Vážení priatelia, podporovatelia aktivít Mojsej Klinik a vôbec všetci, ktorí sa zaujímate o tieto témy týkajúce sa závislosti, sledujete naše aktivity, počet sledovateľov na všetkých sociálnych sieťach každým rokom pribúda, veľmi nás to teší a sme veľmi radi, že aj minulého roku sme zopár tých príbehov nejakým spôsobom, keď sme do toho vstúpili, tak dotiahli do toho výsledku a môžeme sa tešiť z nových začiatkov a dlhodobých už abstinencií, ktoré sporadicky prichádzajú SMS-kou, telefonátom a kde si vždycky pogratulujeme k nejakému výročiu 3 roky, 4 roky, teraz to bolo v útorok, čo mi volal pán. Takže je to veľmi krásne, ten pocit sa nedá ničím vynahradiť, ak počujete niekoho na linke a konštatuje nejaký ten rok, 2, 3, 4 abstinencie a vždycky si človek spomenie na ten úplný začiatok, kedy prvýkrát sa ten človek nejakým spôsobom ozval, dostal sa do nejakej komunikácie a začal vlastne odštartoval tú novú cestu. Pretože tu pri tej novej ceste abstinencie, ako keď sa na to človek dá a rozhodne sa urobiť to rozhodnutie, treba počítať aj s tým, že veľa vecí v jeho živote sa radikálne zmení. Veľa kamarátstiev sa nejakým spôsobom buď upraví, ukončí, alebo jednoducho vydiskutuje sa postoj k užívaniu alkoholu a rôzne tieto veci. Takže o tom som ale nechcel. Chcel som vám len tak poďakovať za vašu priazeň, za vaše nespočetné e-maily, ale aj listy, normálne, ktoré chodia poštou, rôzne pohľadnice, pozdraví, takmer skoro z celého sveta, teraz už na WhatsAppe, gratulácie k novému roku a vlastne k podpore našej činnosti. Takže veľmi sa tešíme, je to skvelý pocit. Mnohí ste zaregistrovali, minulý rok som ja osobne začal natáčať reláciu Záchytka a tu sa rozprávam s ľuďmi, ktorí si rôznymi týmito zmenami z mínusu do plusu prešli a veľmi si vážim tých ľudí, že sú ochotní otvorene rozprávať o tom svojom príbehu, o tom svojom jednoducho začiatku, najprv toho pádu, kde boli tie príčiny, alebo jak to vlastne šlo. Potom ten bod zlomu, kedy ten človek si povedal, že stopol som to, alebo jak som to začal proste k tomu nejak ináč pristupovať a začal som sa rozhodovať. A tá cesta, kedy sa pomaličky začne ten človek škriabať a v súčasnosti konštatuje veľmi priaznivý výsledok, hlavne pre svoju rodinu, pre svojich blízkych, samozrejme pre seba samého, pretože tá kvalita života je úplne niekde inde, ako bola predtým. Takže ak by ste mali ochotu aj verejne zdieľať svoj príbeh, alebo ste nejak v týchto veciach, napríklad pracujete v tomto odbore, alebo niečo s tým, čo sa týka závislosti a vôbec riešenia závislosti, liečby závislosti,
vedeli k tomu niečo povedať alebo priniesli nejakú zaujímavú tému, tak budem veľmi rád, keď sa jednoducho naše cesty spoja a urobíme elegantnú reláciu s nejakým odkazom pre verejnosť a tá inšpirácia, ktorú si diváci a vôbec tí ľudia, ktorí si to pozrú, zoberú, je veľmi, veľmi potrebná. Pretože dnes sa stretávam s ľuďmi, ktorí mi častokrát povedia, ja som potreboval alebo potrebovala vidieť niekoho, kto naozaj sa v tom topil a kto naozaj teraz žije ten život úplne inak. Dennodenne sledujem tieto veci a mám ich na očiach a jednoducho som v úžase, že sa to dá a to naštartovalo aj mňa, že jednoducho keď sa to podarilo niekomu, tak sa to musí predsa podariť aj mne. A toto je hlavná pointa toho celého a zmysel, prečo som sa aj na túto činnosť dal, to znamená odovzdávať tieto príbehy, dostať sa otázkami a rôznymi pomocnými otázkami k tomu, že na čom je postavený vlastne ten úspech dlhodobej abstinencie. Ale zaujímajú ma aj ľudia alebo pohľady z prostredia, dajme tomu zdravotné sestry, rôzni psychológovia, terapeuti a tak ďalej. Touto cestou chcem ich osloviť a keď si myslia, že majú niečo, čo povedať verejnosti smerom k zlepšeniu tejto situácie alebo k prevencii, tak nech nejakým spôsobom nečakajú a určite mi napíšu. Na obrazovke dole ide mailová adresa, kde budem čakať na tieto vaše podnety, námety alebo jednoducho príbehy a teším sa na spoluprácu. Všetko dobré v novom roku.